Ja som sa necítil byť prenasledovaný. Ja som vedel, čo ma čaká, ja som sa tomu prispôsobil a myslím si, že za socializmu alebo komunizmu, nazvite to ako chcete, som si žil životom celku spokojným. Ja nemám nejaké ťažké srdce na to, čo sa dialo. Nemám ťažké srdce na tých, čo ma sledovali. V spise som si našiel vyše 100 mien, ktorí sú tam uvedení. Mimochodom, môj spis, ktorý mi dal Ústav pamäti národa, alebo podľa zákona mám právo si ho vyžiadať, momentálne má 820 strán, čo je dosť, myslím si. A napriek tomu voči tým ľuďom necítim žiadne nejaké ťažké srdce, alebo takže to prenasledovanie ja nevnímam ako ten vzťah s nimi nevnímam ako prenasledovanie. Držal som sa od nich bokom, viedli ma, ako ste správne povedali, objekt, to znamená, som bol objekt záujmu, dokonca mi dali aj krycie meno filozof, takže ja som objekt filozof, vážte si ma, v Severnom Írsku. No a tam som prišiel 10 dní pred inváziou, ale ja už som tam prišiel s tým vedomím, že tam aj zostanem študovať, tak ako mnohí, možno niektorí z vás ste išli do zahraničia s vedomím, že chcete študovať na univerzite. Presne s tým úmyslom som ja išiel do toho Belfastu. Ja už som mal 4 roky vysokej školy ekonomickej ukončené, som si myslel, že tam podučím sa trošku lepšie jazyku, možno si pripravím nejaký ten náčrt diplomovej práce a do toho prišla invázia, no a tak som zostal v zahraničí 8 rokov, v 76. som sa vrátil. Okrem Queen's University v Belfaste, tam mám magistra, potom som študoval na Kolumbijskej univerzite, z Queen's mám bakalára, odtiaľ to mám magistra, to je v ekonomike, v Spojených štátoch, v New Yorku, myslím si, že mám veľmi kvalitné vzdelanie, ale zase nič zvláštne, lebo ako počúvam v rádiu, máme študentov na Harvarde, čo má byť svetová špička. Takže moja skúsenosť je v podstate, keď vám budem hovoriť o tom, ako som cestoval okolo zemeguľa, lebo som ju obcestoval, sa bude veľmi zhodovať s tým, čo počúvate hovoriť mladým ľudí dneska. Takže nerobil som z vášho hľadiska nič zvláštne, lenže robil som niečo zvláštne z hľadiska štátnej bezpečnosti. To bolo všetko ľudia vychovaní marxizmom, leninizmom, podľa marxizmu, leninizmu, na našej strane hraníc bol blahobyt, bol radostný život, radostné socialistické budovanie. Za hranicami sa vykorisťovala hrska imperialistov, držala proletária v absolútnej biede. A keď niekto sa dokázal takto ľahko, no nebolo to celkom ľahko, samozrejme mal som problémy, nie je to až tak jednoduché študovať a pracovať na seba, ale napriek, keď som to predsa len dokázal, pre Štebákov to bol znak, že som sa spolčil s temnými silami svetovej reakcie, to používam formuláciu, ktorá sa v tých dobách bežne používala v propagande, dobre hovorím? No, takže toto je expertka na propagandu, takže si nevymýšľam. No a pre nich to bola záhada, ako je to možné, že taký vidiecký mládenec, tam, kde si zo Slovenska, si zrazu takto obíde celý svet. Oni boli presvedčení, že som musel byť špiónom. No tak v mojom spise sa mimochodom stále viackrát spomína MI6, neviem, či vám to niečo hovorí, Military Intelligence, Sixth Department, to je britská spravodajská služba. Intuitívne to vôbec nebolo, ja som bol veľmi dobre informovaný. Vy ste tuto v Žiline možno vedeli, no zase teraz oslovím tú staršiu generáciu, tá mladšia to ešte nezažila. Vy staršia generácia ste vedeli, kde pred Vianocami dostanete mak, kde netreba dlho čakať na toaletný papier v rade, či sú vôbec v obchode banány, také veci som ja nemal vedieť, ako v tom New Yorku, alebo v Belfaste, alebo v Londýne, alebo v Tokiu, ale ja som mal veľmi dobré zdroje, bežne prístupné o aktivitách štátnej bezpečnosti. Postupy, ktoré fungujú, nie že od nepamäti, od momentu, keď sa začali formovať nejaké prvé ľudské spoločenstva, možno širšie ako rodina, a to je vzbudzovanie pocitu v ľuďoch, že sú lepší ako tí ostatní. Tým pádom sa vylúčujú, a to sme my, a to, tí ostatní môžu nás ohrozovať. Niekedy to je aj realita zasa, ako to, tá propaganda nie je vždy nutne negatívna, ona je skrátka. A niekedy tá skrátka pomáha prežiť v momente, keď nie je času na veľmi dlhé vysvetľovanie, alebo ten človek nemusí mať kapacity na veľmi dlhé vysvetľovanie. Problém začína vtedy, keď tá propaganda má monopol, keď obmedzuje iné informácie, keď je informačný dážnik a vy dostávate len jedny predžuté informácie a nemáte možnosť to konfrontovať s niečím iným.
práve to presvedčenie ľudí, že sú lepší. Ako toto napríklad nacisti dokázali a dokázali z toho ohromne ťažiť. Presvedčili nejakú skupinu ľudí, že sú lepší ako ostatní, dokonalejší ako ostatní a to ich opravňuje vylepšovať svet spôsobmi až proste vyslovene drastickými. A dá sa interpretovať aj to ich vylepšovanie ako snaha o estetizáciu, o skrášlenie proste tých škaredých, tých, čo sa nepodobajú na nás, čo nie sú dosť kvalitní, tak tých sa vlastne zbavujeme. Ale čo sa týka tej reklamy aj obchodnej, tam je možno jeden taký základný rozdiel, že väčšinou reklama hovorí, ako, ale hovorí aj ľuďom, že oni sami môžu rozhodnúť o tom, že naraz čo si vylepšia. Ako vy, kúpte si túto zubnú pastu a od zajtra z vás budú všetci nadšení. Alebo kúpte si, voňajte tak a tak, mydlom sa umývajte a teraz všetci okolo vás budú nadšene poletovať. Kdežto politická propaganda väčšinou hovorí, že má tie ciele niekde vzdialené, napred musí nás byť veľmi veľa, napred musíme vyhrať, napred sa musíme zmocniť moci a až potom to bude. Tie ciele sú odkladané. Vás nikto nepresvieča, že vy musíte suseda presvedčiť na tú istú zubnú pastu, aby vám zabrala. Takže to je taký okamžitý cieľ. A súčasne tá politická reklama dosť často hovorí, že teda tvrdí, že sa musíte potlačiť nejaké svoje chute, púdy, nálady, vzdať sa niečoho a potom bude dobre. Zmeniť sa. A nielen to, ale čakať. Ísť proti svojmu nejakému momentálnemu záujmu. Kdežto reklama vám hovorí, naplňte si ten záujem. Okamžite si to kúpte. V Nemecku od 33. roku likvidovali politickú opozíciu. Ten zlom, to bol obrovský zlom. Jednoducho, ľudia boli fyzicky lámaní a ten odpor bol dosť nemožný. Ľudia najmä, keď nemajú šancu odporovať, tak vtedy strácajú aj nejakú energiu na to, aby to vôbec robili. A pre československých občanov toto napríklad znamenal Mníchov. Tu naraz aj ľudia, ktorí by boli ochotní, povedzme, voči niečomu vzdorovať, to nemuselo byť len ako armáda, ale naraz videli, že nastúpil nejaký režim a či budem ja niečo robiť alebo nie, nejaké veľké pomoci sa nedomôžem, no tak radšej sklonem hlavu a počkám. A uvidíme, čo z toho bude. No, takže radšej sa budem snažiť plávať a nebudem vyvolávať nejaký konflikt. Jedna vec bola teda Mníchov a druhá vec bola presadenie sa tej vlády, pretože to sa tiež často zužuje na tie, povedzme, protižidovské zákonodárstvo. Ale tu už na jar 39 fungoval koncentračný tábor pre politickú opozíciu. 14. marca 39 v Bratislave ako gardisti chytili sem tam nejakého demokrata, zmlátili, hodili ho do pivnice bývalej redakcie Slováka a po troch dňoch ho pustili a nič sa nedialo. V inom štáte, v inom režime by išiel na políciu, na súd a pomohol by si, kdežto tu vedel, čo budete robiť, keď ste v režime, kde sa nedomôžete spravodlivosti. A to ľudí láme. To môžete čakať hrdinstva od ľudí, keď majú šancu uspieť. Ale tu... Ja som živnostník, aj živnostník, do dnešných dní som živnostník, do smrti chcem zostať živnostník, lebo to je... Ja som genetický živnostník a hotovo. A ja som sa o politiku nikdy veľmi nezaujímal, takže ja som sa nikdy proti socializmu nevyjadril. Mal som svoje názory, samozrejme, ako väčšina ľudí okolo mňa. Ja som si tie názory vypočul, ale nikdy som ich nepodporoval. Proste to nebola moja parketa. Pokiaľ sa jednalo o niečo, čo robili všetci, mi to nevadilo. Nevadilo mi byť členom ROH, lebo sme boli všetci. Aj keď neviem, do dnešných dní nechápem, čo som tam robil, lebo absolútne platil som tie známky, ale nič z toho som nemal. Ale všetci boli, tak mi to nevadilo. Nevadilo mi ísť do prvomájového sprievodu, lebo išli všetci. Okrem toho som si povedal, však to je sviatok svätého Jozefa Robotníka, ja idem oslavovať tento sviatok. A potom sa snažili ma manipulovať skôr, ale to už skôr sa orientovali na ambície. Každý máme nejaké ambície, ale ja som si všetky ambície, ktoré by eštebáci mohli nejakým spôsobom zmariť, nechal za hranicami. Ja som prišiel iba s tými ambíciami, ktorými som vedel, že budem môcť uspieť.
Ja len poviem, že tu je vlastne príbeh pána Vrátneho z dobovej tlače, ktorý bol publikovaný na základe vlastne nie jeho správy, ani to neautorizoval vlastne. Zrejme teda ten eštebácky spis bol ponúknutý novinárovi, ktorý vlastne z toho urobil taký príbeh s názvom Trpka příchu dobrodružství. To je tam príbeh tretí, to je tam v strede ten spodný, tri odstavce. To im asi podstrčili môj životopis, štandardný životopis, ktorý môžete nájsť aj na internete, na mojej webovej stránke. A proste on z toho robil článok a ten článok mal vyvolať dojemu čitateľa, že som proste ako človek, ktorý si uvedomil svoju chybu a vrátil že som udelal veľkou hloupost a sedel na lep lidem, ktorej som vôbec neznal. Byl som stále bezdomovec, nikde mne nechteli brát ako rovnocenného partnera. Tak to je jedna veľká propagandistická hlúposť, ale tak sa to v tej dobe hovorilo. Že... My sme teda divadelný súbor, ale pracujeme na základe také metódy, ktorá by sa dala nazvať, že to je dobrovoľná dezorientácia seba samého. Znamená, že si vždy vyberieme nejakú tému, ktorú nepoznáme, v ktorej sa nevieme zorientovať a potom po nej ideme. No a na začiatku, vlastne ešte predtým, že sa dostali do Európskeho parlamentu, tak sme si povedali, tak ten ďalší projekt vytvoríme na základe tej otázky, že čo ovplyvňuje najviac náš život. No a tak postupne lavínovito sme sa dostávali k lobingu, sme sa dostali k lobingu a od neho potom až k tomu korporatívnemu lobingu, ktorý je vlastne ako keby kvantitatívne asi taký najsilnejší. Takže tam priamo v tom Bruseli sme sa stretávali jednak s aktivistami, hlavne z Corporate Europe Observatory. Tí sú takým ako keby postrachom pre európskych byrokratov, čiže eurokratov, ale rovnako i pre... Prečo? Čo robia? No, pretože upozorňujú na veľa vecí, tlačia na to, aby sa vlastne ten lobbying, vlastne aby lobista sa musel zapísať, keď ide lobovať na pôdu parlamentu, tak je to v anglosaskom systéme, kde vlastne ten lobbying ako keby má svoju kolísku v Británii, v Spojených štátoch. A samozrejme upozorňujú na rôzne skryté fakty, komunikujú s insiderami. Takže keď si človek predstaví, že tá korporácia, ktorá tých lobbystov zamestnáva najviac a chce vlastne presadzovať všetky tie regulácie a ovplyvňovať ich v tom parlamente, tak tá je tiež ako keby rozkročená cez všetky tie rozličné štáty, tak rovnako i tí aktivisti vlastne majú tú svoju aktivistickú sieť z jednej krajiny do druhej, to znamená komunikujú napríklad s robotníckými predákmi v Kolumbii, vo Filipínach, v tých filiákach, ktoré tie korporácie majú a tak ďalej. Takže my sme jednak ako, my sme sa pozerali na obidva pohľady. Jednak na pohľad tých aktivistov a potom sme sa stretávali priamo i s tými lobbystami. Každý človek je iný od iného. To znamená, že i uprostred tých aktivistických organizácií alebo medzi tými aktivistmi je veľa ľudí, ktorí tam idú kvôli ambícii, kvôli nejakým ešte iným, povedzme, nie úplne najvznešenejším úmyslom do tej práce. A naopak sú korporatívni lobbysti, ktorí, bez ktorých by Európsky parlament vôbec nefungoval, lebo bežný poslanec toho Europarlamentu, tým, že každý národ má nejakú svoju špecifiku, tak vlastne sa nedozvie všetky tie dôležité informácie, ktoré potrebuje. Vlastne my sme zistili, že mladá skupinka švajčiarskych antiglobalizačných aktivistov z VOD v Švajčiarsku písala nejakú knižku, boli to študenti z univerzity, kde odhalovali stinné alebo tienisté stránky činnosti Nestlé. A to bolo v roku 2002-2003. A vlastne v roku 2008 zistili, že to dievča, tak oni boli otvorení k tomukoľvek, kto prišiel, ktorá sa predstavila ako Sarah Mellan a že je nadšená z ich práce a stala sa spoluautorkou tej knihy, že tam bola vlastne nasadená od Nestlé ako špión a fungovala tam 2 roky s nimi, to znamená, že predstierala naprostý záujem o tú ich prácu, chodila k ním do bytov, zúčastňovala sa večierkou a vlastne všetky tie informácie cez skupinu Securitas, čiže bezpečnostnú agentúru, dodávala do Nestlé, pokiaľ vlastne sa stalo až to, že ona to psychicky nezvládla, ten dvojitý život, a
utiekla. No a potom oni vlastne zistili, že o nej nie sú vôbec žiadne správy. Ona sa ani nezapísala, že dáva členský príspevok, vždy odmietala byť na fotke a tak ďalej. A ja sa pýtam vlastne Davida Earnshawa, to bude ten úryvok, ktorý pracoval jednak kedysi pre nevládnu organizáciu a teraz sa stal jedným zo šéfov najbohatšej lobistickej skupiny Barson & Marsteller v Bruseli, tak sa ho pýtam, jak je možné, že tomu Nestlé stojí za to infiltrovať do skupinky 8 mladých ľudí nejakého špióna. Nebola jediným špiónom. Oni potom zistili, že tam majú druhé dievča a tretie dievča ešte. A on vlastne na to odpovedá. Veľmi stručne hovorí vlastne o tom, že je to otázka tej verejnej dôvery a že tých 8 ľudí, tých študentov vlastne mohlo, alebo v očiach verejnosti vzbudzuje oveľa väčšiu dôveru než tá veľká mocná nadnárodná korporácia, pretože to je ten ježišovský syndrom, že to sú tí, ktorí sú bezmocní, ktorých treba chrániť. Je to jedna z ciest, ako môžete získať verejné sympatie. Môžete sa tváriť, že ste veľmi mocní, alebo byť veľmi mocní a dosť ľudí má tendenciu prikloniť sa k moci, lebo tam je bezpečne. A keď niekto povie, že má pravdu, tak ak ju má, je výborné byť na jej strane. Ak ju nemá, ale je mocný, je stále bezpečnejšie ako aj veriť tomu, že ju má. Tieto stratégie sa nakoniec môžu aj prepájať. Je to také, že my sme síce mocní, ale stále je nepriateľ, stále na nás útočí, musíme sa brániť, preto musíme prijímať všelijaké drastické opatrenia alebo obmedzenia a je to v záujme našej vlastnej, aj vašej vlastnej, samozrejme, akože všetci spolu bezpečnosti. Čo mňa trochu zaujíma, a vzhľadom na to, že my sme sa teda chvíľu predtým bavili aj o tom, že ako takým tým prvotným nástrojom je spochybnenie, nezaplatila ma lobistická skupina, hoci by mohla, ale ja keď vidím zasa skupinu aktivistov, ktorí si medzi sebou nechajú niekoho, kto neplatí členské príspevky, schováva sa na fotografiách, akože si poviem, sú tí ľudia normálni? Ako keby prežili túto 5 rokov, ako niekde v spoločnosti, kde vedia, že je prefizlované a treba si dávať pozor. Proste je to ako čosi, ako keby niekto išiel bez absolútnej skúsenosti, alebo naopak človek, ktorý ráta s tým, že tí ostatní nevedia, ako veci fungujú a robí zo seba veľkú obeť. Ak by som mala hľadať peniaze, pokiaľ viete, že malá skupina vie na seba získať tieto sympatie, tak nebudete vysielať troch špiónov, ale vy postavíte si vlastnú organizáciu. A budete mať nadšeného človeka, ktorého nebude zaujímať, odkiaľ má pár peňazí, ani sa nebude o to zaujímať, lebo však šéf vie, najlepšie šéfovi dôverujeme. A v podstate budete ničiť konkurenciu. Človek je aj zlomiteľný v iných situáciách. Dobre. Ak sa bavíme o štáte teraz, ako o celej spoločnosti, že ja mám záujem túto spoločnosť proste na nejaký obraz, ako preštelovať za nejaký čas. Čiže toto sa tam nedieje, že ako nejde o tých jednotlivcov, ktorým nedám jesť, ale hrám tú veľkú hru, tak potom ja sa pýtam, že na čo sa môžem spoľahnúť, že akí ľudia budú náchylnejší na to prijať tú moju hru? No, ak by ste to chceli dokázať, tak musíte si uvedomiť, že potrebujete mať varietu tých postupov, že vám nestačí jeden postup. Jednoducho, bude segment ľudí, ktorí vám budú vzdorovať a tých budete potrebovať zastrašiť alebo zlomiť, či už tým, že ich vyhodíte z práce. Ďalším bude stačiť, keď im slúbite, že za to, že nebudú vystrkovať hlavu a budú sa správať lojálne, budú mať kľudný život a budú presne vedieť aj, že čo sa bude diať o 5 rokov, kde budú o 5 rokov pracovať, kde budú bývať. Všetko za nich naplánujete a budú bez starosti. Ďalším ľuďom budete musieť umožniť, aby sa k vám pridali, že ich budete podporovať v kariére, posadíte ich na vyššie miesta, čiže zlepšíte ich situáciu, aká je teraz. Čiže na niektorých ľudí fungujú peniaze, musíte im ich poskytnúť, na niektorých ľudí bude fungovať to, alebo možno bude stačiť to, ale z druhej strany pre vás môže byť niekedy aj zložitejšie im zabezpečiť, povedzme, ten postup alebo pocit dôležitosti, než peniaze. Poviem vám jeden prípad, bol som v Prahe na jednom výlete. Tam máte príkaz na sledovanie kdesi. Dosť na tom, to sme robili taký zájazd, kultúrno-poznávaciu činnosť. Ja som býval v Košiciach, ráno sme prišli do Prahy, zo spisu som sa dozvedel, že to bolo, že sme prišli s 80-minútovým meškaním, čo bolo mimochodom štandard. No a v tom istom vlaku boli košickí eštebáci, ktorí ma odozdali pražským.
a pražskí ma potom sledovali, dohromady 31 osôb sa pri mne vystriedalo, čo ma menovite. A okrem toho tam boli podporný personál, ktorý sa v spise nespomínal, a potom boli tam ešte aj tí košickí, ktorí to všetko ziniciovali. Mimochodom, na Pražskom hrade, môžem vám povedať, čo napísali, byl v chrámu objekt filosof, tam už som bol filosof, lebo po česky sa to písalo, byl v chrámu svätého Víta, tam sledoval, no radšej budem hovoriť po slovensky, nie som dobrý v češtine, tam sledoval výkrad najprv s anglickou skupinou, potom s nemeckou skupinou. O 13.05 vyšiel z chrámu svätého Víta a šel na WC. Počas pobytu na WC 7 minút nebyl pod kontrolou. Sa veľmi záležalo, že kde robil, myslím, na ktorom oddelení, na akej tematike, pretože pokiaľ má niekto robiť ekonomickú rozviedku napríklad a snažiť sa získať nejaké, ja neviem, patenty alebo nejaké plány podobne, no minimálne musí vedieť jazyk. Musí byť dobre pripravený. Vy darmo ho tam pošlete, keď on si nevie veci všímať. Záleží, či je nejaká, povedzme, čistka alebo nie, či sa niečo prevalí alebo nie, alebo vtedy zasa je výmena kádrov, či si všimnete, že sa dostanú niekde ľudia, ktorí nie sú až tak pripravení. Záviselo od toho napríklad, keď sa robila bezpečnosť, takisto boli kádre, ktoré boli nové, ktoré boli prešli, povedzme, sovietskými kurzmi, ale takisto existovalo tam množstvo ľudí, tých administratívnych, ktorí naraz oni potrebovali, pretože no, kto iný bol schopný viesť nejakú spisovnú agendu. No, väčšinou tí, čo už to niekde robili. Čiže zasa prebrali aj z bývalej, povedzme, z USB, alebo teda z bývalých tajných služieb. Boli ľudia, ktorí pochádzali z takých rodín, kde im vysvetlili, že toto je to práve vlastenectvo a takto najviac poslúžia vlasti. Niekedy to boli, povedzme, aj ľudia, ktorí mali veľký talent, veľké schopnosti, nevedeli ich uplatniť a naraz prišiel niekto a dal im šancu. Ako si dobrý na jazyky, tu budeš mať možnosť ich využívať, budeš môcť cestovať, budeš môcť sa stretávať s kaďakými ľuďmi, dostať sa na miesta, kam by si sa v živote nedostal, nikdy nebudeš mať žiadne starosti o svoj plat, o obývanie. To boli takisto, ako to bola motivácia pre mnohých, a pokiaľ niekto ten talent nemá, no tak darmo by ho na takéto čosi lákali. Pokiaľ vie, že tie schopnosti má, tak potrebuje oveľa väčšie ako morálnu silu, uvedomenie čokoľvek, aby takú ponuku odmietol. Mnohí z nich nakoniec, najmä teda z tých ekonomických, boli vlastne v 90. roku jediní, kto vedel, ako fungujú západné ekonomiky. A okamžite ich tie západné firmy brali. Pretože oni boli jediní, kto naozaj vedel, ako to funguje v tom svete, ktorý sem práve prichádza. Čiže tam išli potom na tieto pozície. Čiže nielen, že sa vedeli tu zariadiť, ale mnohí práve už z tých starších, z tých zacvičenejších, vedeli aj dostať svoje deti na školy a naučiť ich to, čo bude teda treba, ak by sa to prípadne menilo. Aj väčšina tých ľudí, ktorá pracovala pre tú službu, tam množstvo tých vecí bola jednoducho nudná kancelárska služba. Alebo sledovanie ľudí, to muselo byť občas frustrujúce. Ako predstavte si, že sledujete teraz 5 rokov pána Vrátneho a ja nič. No, nemôžete sa nikde presláviť, nemôžete nikoho odhaliť, nemáte šancu na žiadne povýšenie, však to museli dávať ľudí za trest. Zo 4000 pozmeňovacích návrhov oni identifikovali, že pochádza zhruba 2/3 vlastne priamo od lobistov, iba oni pretečú len cez poslancov ako cez kanál, ako legálne. No, dokonca i v tých, to, čo sa definitívne schválilo, tak vo veľkej väčšine podľa toho, tej web stránky www.plug.eu, tak tam vyzerá, že fakt to sú tie 2/3 toho, čo pochádza od lobistov, čo i nakoniec je potom schválené. Tých konkrétnych znení textov. Môže to byť ľudia vydierateľní, pretože na nich majú zoznam, vedia, že pracovali aktívne pre tých predtým, takže sú na zozname. Zároveň sú to ľudia, ktorí majú tie schopnosti, môžu ich výhodne predať tomu ďalšiemu zamestnávateľovi, pretože síce ciele môže mať ten režim, alebo ideológia môže byť rozdielna, ale oni tie ciele, akože zmocniť sa moci, stabilizovať, usledovať ľudí, zastrašiť ľudí, získať si lojalitu toho zvyškového obyvateľstva. To je rovnaké, tie mechanizmy sú rovnaké, tu majú ľudí. To sa netýkalo len tajných služieb. Ako na okrese nebolo veľa ľudí, ktorí dokázali zorganizovať 1. maj. A keďže 1. maj bol sviatok aj v roku 1940, no tak samozrejme, že ten človek, čo to vedel zorganizovať, ak sa nevystrčil na tribúnu, že by si ho všetci pamätali, no tak mohol organizovať aj 1. maj v roku 1950.
Chlapík, ktorý vedie časopis pre malých chlapcov hlinkovej mládeže Vlča v roku 39, čo robí v roku 49? Šéf redaktora Pionierskej zorničky. Takisto zákony komunistické, potom Slovenskej národnej rady a predtým zákony, takisto mnoho tých úradníkov písalo tých istých, no pretože to vedeli robiť. Takého človeka nepreškolíte. Ja som si dal zásadu, prišiel som, zdôvodnil som vám to už a zásadu som si dal. Žiadni komunisti, budem si držať odtiaľ aj komunistov, aj eštebákov. Mimochodom, ten článok, čo ste tam čítali v tej českej tlači, ja mám taký dojem, že medzi komunistami a možno aj medzi eštebákmi boli ľudia, ktorí ma chceli takýmto spôsobom nejako využiť, aby mohli povedať, dívajte sa, súdruhá, my aj takých máme medzi sebou. A popri tom by som robil aj odbornú prácu, lebo však takých ľudí ako ja v tom čase bolo v Československu veľmi málo, teraz ich už je veľa, ale v tom čase som bol dosť unikum. Takže, ale ja som si povedal, nie, nepôjdem, pokiaľ ma chcú využiť odborne, som veľmi ochotný, ale nesmie to byť niečo, čo má dočinenia eštebákmi a komunistami. Hrdo prehlasujem, že toto sa mi podarilo splniť. Do dnešných dní som vedený, na internete môžete si ma nájsť ako nepriateľská osoba. Tá otázka toho, ten konkrétny príklad, jak sa dá i v tej celkovej atmosféry nedôvery vyrobiť tá reputácia, tak súvisí ten projekt, ktorý doteraz funguje konkrétne v Nestle, ktorý sa volá War Room. Nestle zamestnáva 12 ľudí, ktorí od rána do večera monitorujú všetky sociálne siete. A kdekoľvek sa objaví akýkoľvek z ich výrobkov alebo brandov, pod Nestle napríklad celý L'Oréal, Grand Perrier, Pure Life a tak ďalej, je to obrovský gigant, tak oni automaticky reagujú, hlavne keď je to antikampaň proti tomu výrobku, tak reagujú tým, čo aktivisti volajú, že manufacturing of the doubt. Nie je to náhodou hoax, pýtajú sa, hej, ste si istí, že to tak je? Ja si myslím, že to je len útok a tak ďalej a tak ďalej. A takto vlastne ako keby vyložene, pracne, reakciou za reakciou, využívajúc ten potenciál tých sociálnych sietí, ktorý je obrovský na vytváranie celkovej reputácie toho brandu, tak vlastne využívajú pracne tieto nástroje k tomu, ako vybudovať tú pozíciu tej korporácie. V dnešnej dobe je to 12. najrespektabilnejšia značka na svete. Mňa to samo viedlo k otázkam, ako mnohým. Pokiaľ ešte niekoho ďalšieho, tak budem rada. To sú veci na dlhé premýšľanie a asi nie na rýchle odpovede. Skôr zasa tiež asi... Tak aspoň jednu otázku na domov. Budeme rozmýšľať o trojitej agentúre, o tom, čo všetko motivuje ľudí, aby a o tom, že či vôbec niekedy nepreceňujeme, tam sa predpokladá zrada nejakých ideálov a automaticky sa predpokladá, že všetci ich musia mať. Ale pre mňa tá základná otázka je, lebo tiež sa kloním k tomu, také toho, čo som zisťoval o tom lobbingu, že sa vlastne nedá veriť nikomu. Jak to cítiš i ty, tak ja to podobne ako keby cítim a pýtam sa zároveň, že akú kvalitu vlastne potom ten život má. Nie je to také tragické ani skeptické. Ja to skôr je to o tom, že tá dôvera, že to je niečo, čo treba akože odpracovať, že to nie je akože dané, že to že automaticky proste. To tým chcem povedať, že tú dôveru si treba ako keby odrobiť, zaslúžiť, naozaj ísť za tým, dokontrolovať to, zlustrovať si proste a tak ďalej. Že to je naozaj ako práca, že čiže to nie je takto, že teraz sa nedá veriť ničomu a basta. Čiže len to, že to, je že to stojí úsilie, no. Preveruj, ale dôveruj. Exactly, áno, presne.